Zdravím dámy a páni. V tomto videu, ktoré je určené pre členov prémiového klubu Akadémia online dopravca, si povieme niečo o základných úvodných definíciách v zákone o cestnej doprave. Čiže to sú vybrané zákonné definície zo zákona o cestnej doprave, je taký podnázov. No a tu ide o to, že aby sme si uvedomili, že na čo sa vzťahuje zákon a na čo sa nevzťahuje. Takže paragraf 1, predmet úpravy. Tento zákon upravuje prístup k výkonu povolania prevádzkovateľa cestnej dopravy, čiže to je postup na vydanie povolenia, na výkon povolania prevádzkovateľa cestnej nákladnej dopravy, osobnej dopravy a v súvislosti sú tam aj na vedúceho dopravy, jeho podmienky, spôsob získania osvedčenia a ďalšie veci. No a tu je po B dôležité pravidla podnikania v cestnej doprave a v taxislužbe. Čiže to slovo podnikanie je preto tučným písmom, pretože si treba uvedomiť, že ide o podnikanie a to znamená, že pokiaľ by sa dalo povedať jednoduchým spôsobom, pokiaľ sa fakturuje doprava alebo preprava. Čiže pokiaľ sa robí rozvoz nejakého svojho tovaru, tak to nie je podnikanie v cestnej doprave, lebo ten podnikateľský subjekt nefakturuje dopravu. Môže to mať zahrnuté v cene tých svojich produktov, ktoré vyrába alebo s ktorými obchoduje. Čiže pod C práva a povinnosti dopravcov a cestujúcich, to je taxislužbe, to sa nevzťahuje teraz, táto téma. Pod E podmienky prepravy nebezpečných vecí. To je dôležité, že si uvedomiť, že nie len v dohode ADR na prepravu nebezpečných vecí je táto téma riešená, ale máme tu aj v zákone cestnej doprave viaceré ustanovenia, ktoré sú tiež ako upresnené, takže tomu prídeme ako neskôr. Po verejnú správu cestnej doprave, čiže to sú aj právomoci, kompetencie, či už pri vydaní povolenia, licencií, alebo aj pri kontrole. No F-ko prevádzkovania dispečingu, to sa nás netýka v tejto téme alebo v tejto členskej sekcii, pretože to je členská sekcia pre nákladnú dopravu. No a čo je dôležité toto písmeno 2, že tento zákon sa nevzťahuje na cestnú nemotorovú dopravu okrem ustanovení o podmienkach prepravy nebezpečných vecí ani na cestnú dopravu pre vlastnú potrebu. Čiže to naväzujem na toto písmeno B, ktoré som hovoril, že ide o podnikanie. Takže to na upresnenie ešte teda pre vlastnú potrebu, to znamená ten rozvoz svojich výrobkov. No, v praxi je tam taká vec a taký problém, že aj keď dopravca napríklad z Trenčína do Košíc prepravuje svoje výrobky, ktoré prepravuje a vozí ich pre klienta, tak sa môže stať, že kontrolné orgány, čiže orgány Policajného zboru Slovenskej republiky napríklad, tak vyžadujú povolenie alebo licenciu spoločenstva. No, takže ten podnikateľský subjekt by mal doložiť teda to, že v podstate platí také všeobecné pravidlo, že by sa mal obhájiť pri kontrole so správnym orgánom. No a mal by preukázať napríklad, že má živnostenské oprávnenie, ktoré má zapísané v obchodnom registri, či už je to nejaká výroba niečoho, alebo obchod, nákup, predaj tovaru. A v podstate napríklad ešte mohol byť nejakú objednávku na ten tovar, alebo dodací list. No a taktiež povedzme preukázať, že ten tovar, ktorý prepravuje, je vlastne ako, že je jeho majiteľ. No, čiže toto sú v praxi tie určité problémy, ktoré niektorí dopravcovia majú či už na Slovensku, alebo aj zo Slovenska, povedzme, do susedných štátov, či do Českej republiky, do Maďarskej republiky, do Poľskej republiky, tak oni majú taký zvyk, čo mám ako praktické skúsenosti od dopravcov, že vyžadujú licenciu. V Nemecku, po nemecky alebo v Rakúsku Blue licencia sa volá. No takže toto treba obhájiť, že on, keď by licenciu nemal a povolenie, ale teda koná podľa tohto ustanovenia zákona, že je to
cestná doprava pre vlastnú potrebu. No tá trojka tu je ako odvolávka na číslicu 3, to je v zákone cestnej doprave riešené tak, že sú tam poznámky, aj tu máme teda poznámky a sú tam určité písmená a kde je to podrobnejšie uvedené, že na čo je taká, by som povedal, odvolávka. Čiže tu je tá odvolávka článok 2 odstavec 5 nariadenia Európskeho parlamentu a Rady ES číslo 1073 z roku 2009 z 21. októbra 2009 o spoločných pravidlách prístupu na medzinárodný trh autokárovej a autobusovej dopravy a o zmene a doplnení nariadenia ES číslo 561 prepracované znenie. To nariadenie 561 to sa týka práce osádok. No dôležitý je ďalej paragraf 2 prevádzkovanie cestnej dopravy a prevádzkovanie taxislužby. Čiže tu máme zvýraznené, že prevádzkovanie cestnej dopravy a tak ďalej, tú taxislužbu vynecháme, ktorého predmetom je odplatné poskytovanie dopravných služieb verejnosti cestnými motorovými vozidlami, ktoré sú na tento účel typovo schválené, ďalej len vozidlo. No, čiže tu je dôležité slovo odplatné, že v podstate, že keď ten subjekt podnikateľský a ten, ktorý niečo prepravuje, tak vlastne, že realizuje to za odplatu. Čiže má príjem z podnikania z tej dopravy. Takže to je takisto, to súvisí aj s tým predtým, čo sme mali uvedené, že je to teda odplatné. No keby to robil zadarmo, no tak sa vlastne nesťahuje ani tento zákon na ten subjekt. No a cestnými motorovými vozidlami, tu je taká záležitosť, že mal som v podstate teraz v decembri tohto roku 2024 máme taký prípad, že podnikateľ prepravoval nejaké veci z poľnohospodárskeho družstva, no a robil to na technickom preukaze vozidlo mal vyznačený traktor. No to je taká špecialita, že mal vlastne prestavbu nákladného vozidla na traktor. Také som ešte nepočul, no ale je takáto nová skúsenosť. No on vlastne mal ako redukovanú rýchlosť maximálnu vozidla a bola tam teda takáto prestavba. No a teraz vznikla otázka, že keďže je to traktor, tak to je presne tento článok a toto znenie, že na tento účel typovo schválené. No a to je také, čo budeme ešte riešiť, pretože dostal pokutu 3000 €, že teda vykonával takúto prepravu a nemal vydané povolenie, licenciu, teda nemal so sebou vodič. No len vzniká tu otázka, že či takéto vozidlo ako traktor v technickom preukaze, že či vôbec, či by mohol vykonávať cestnú nákladnú dopravu. No, takže to je takýto určitý právny problém. No a čo som mu poradil tomu dopravcovi, aby to skúsil zaevidovať do jednotného informačného systému cestnej dopravy, že či vôbec traktor bude môcť vykonávať takúto prepravu a či do toho systému ho vlastne ten systém pustí. No takže to je, preto to tak detálne vysvetľujem, pretože tu každé slovo hrá určitú úlohu a nie je to teda jednoznačné, že čo to vlastne je. No a to si treba tiež uvedomiť aj v iných typoch cestnej dopravy a k tomu prídeme za chvíľu v tom písmene ďalšom 2b. No, máme tu ďalej teda tá dvojka Ačko. Na účely tohto zákona sú, ale to je batožina cestujúcich, to vynecháme. A to 2b. V nákladnej doprave, to je taká tá tiež podstata, že či sa na to vzťahuje, alebo či to vôbec je nákladná doprava, alebo nie je. Ale teda si to ešte vysvetlíme, že v nákladnej doprave preprava tovaru a iných vecí a živých zvierat a súvisiace služby poskytované odosielateľom alebo príjemcom tovaru pri nakladke, ďalej vykladke a počas prepravy okrem
prevádzky špeciálnych nákladných vozidiel, ktoré nie sú typovo schválené a určené na prepravu nákladu. No tu takisto už som viackrát aj v minulosti, ale aj teraz v decembri roku 2024 sa rieši a dostal som takú otázku, že oni realizujú čistenie ulic a teda, že tým čistiacím vozidlom jeden mestský podnik a že či by mali na to mať tiež ako povolenie. Oni realizujú v rámci mesta, alebo teda, že aj pre iné mestá to tak realizujú. No ale môj názor je ten, že to nie je preprava, to, čo je tu definované, tovaru, iných vecí a živých zvierat. No a podľa mojich informácií ešte z minulosti mám informáciu, že to je nejaká voľná živnosť. Teraz si nepamätám presne, ako sa nazýva, lebo aj tie názvy sa menili tento rok, takže to by sa muselo zistiť. No ale teda to nie je nákladná doprava. Takisto oni realizujú také niečo, že nejako vozia asfalt a s tým asfaltom robia opravu ciest a za to si fakturujú, lebo je to ako mestský podnik, a fakturujú si mestu. No a to je zase otázne, že čo to je, pretože to môže byť aj všeobecné prípravné práce na stavbu, že teda realizuje niečo v rámci stavby. A toto by tiež mohlo byť ako dodanie alebo oprava toho asfaltu a dodanie práce s tým súvisiace. Čiže pokiaľ by nefakturovali by prepravu toho asfaltu, tak podľa môjho názoru to tiež nie je nákladná doprava, ale je to teda v podstate nejaká voľná živnosť. To je už vec, čo si tam upresnia a mali by to ako právne v poriadku. No, takže toľko k tej definícii. No a ďalej paragraf 3 dopravca. Dopravca na účely tohto zákona je prevádzkovateľ cestnej dopravy a prevádzkovateľ taxislužby od dňa právoplatnosti či koncesie alebo iného oprávnenia, ktoré ho oprávňuje na poskytovanie dopravných služieb verejnosti na základe prepravnej zmluvy, a to v osobnej doprave na základe zmluvy prepravy osôb a v nákladnej doprave na základe zmluvy o preprave nákladu. No, čo tu je dôležité, že tým dopravcom sa stáva podnikateľský subjekt od dňa právoplatnosti. A v zásade teda, pokiaľ to na nákladnú dopravu, tak je to povolenie na výkon povolenia prevádzkovateľa cestnej nákladnej dopravy. No a tu ide o tie problémy v praxi, že či by ten žiadateľ mal splniť napríklad označenie vozidiel, alebo či by mal už doložiť aj vozidlo, pretože to sú tam ako podmienky v zákone, ktorými prídeme ďalej, že to sú už podmienky dopravcu. Avšak tu je dôležité, že tak ako je tu definícia, tak dopravca sa stáva ten prevádzkovateľ cestnej dopravy od dňa právoplatnosti. No a v praxi je to tak, že keď sa vydá povolenie a licencia spoločenstva, tak ona je ešte vydaná, ale je tam potrebné vyznačiť tú právoplatnosť, pretože je to podľa zákona o správnom konaní a ten žiadateľ sa môže sa odvolať a pokiaľ sa neodvolá a je mu vydané povedzme teda povolenie, aby sme to zjednodušili, tak keď tam príde osobne a podpíše, že sa vzdáva odvolania, tak nadobúda vlastne tú právoplatnosť a ono sa potom vyznačí aj v tom jednotnom informačnom systéme cestnej dopravy. No a vtedy sa vlastne stáva dopravcom. No, takže to sú ďalšie také problémy, že keď sú aj povinnosti dopravcu, a to je tam nedokonalosť zákona cestnej doprave, že keď má splniť určité podmienky, tak nie je uvedené, že dokedy. No a niektoré úrady majú názor, že od dňa právoplatnosti. No len on to dopredu nevie, že kedy bude tá právoplatnosť, keď sú tam aj spory, že či to 30 dní alebo do 90 dní, čo som aj riešil, podnety na prokuratúru, no, však to je iná téma. No, takže ako dôležité je si uvedomiť, že dopravca je až po vydaní toho povolenia a tak ako máme tu uvedené a právoplatnosti.
Takže to je také, že čo je skôr, či vajce, či sliepka. No. Takže to sú rôzne postupy okresných úradov a rôzne názory na túto záležitosť. No tu máme ešte to číslo 6 a poznámky. Poznámky jednak, to je v zákone o cestnej doprave, paragraf 765 občianskeho zákonníka, paragraf 610 obchodného zákonníka a s tým súvisí aj dohovor o prepravnej zmluve medzinárodnej cestnej nákladnej doprave CMR a je to vyhláška ministra zahraničných vecí číslo 11/1975 zbierky v platnom znení. Čiže s týmto súvisí aj ďalšie definície a teda s tým, že pokiaľ by to bola preprava nebezpečných vecí, tak na to, preprava medzinárodnej dopravy, tak sa vzťahuje dohovor o prepravnej zmluve medzinárodnej cestnej nákladnej doprave. Takže tedy sú tie práva povinnosti medzi dosielateľom a dopravcom riešené v tejto medzinárodnej dohode a to bude predmetom ďalšieho videa. No takže toľko na úvod, aby sme si uvedomili, že čo to je vôbec nákladná doprava v tomto znení a v týchto definíciách zo zákona o cestnej doprave. Ďakujem za pozornosť, fajnový deň.